9 dní po Samuelovom narodení bolo zistené, že má mozgovú obrnu a jeho mama ho priviedla do uzdravujúcej školy. Chcem, aby Samuel chodil. Chcem, aby bol ako iné deti. Chcem, aby chodil do školy. Samuel má 4 roky a od narodenia nikdy nestál ani nekráčal na svojich nohách. V tomto stave ho jeho mama, pani Joyce Haruna, priniesla do uzdravujúcej školy Christ Embassy. 9 dní po jeho narodení si mama všimla, že má žltačku a vzala ho do nemocnice. Samuelova mama rozpráva svoj príbeh. Volám sa Joyce Haruna a dieťa sediace vedľa mňa je môj syn Samuel Haruna. To, čo nás priviedlo sem do Christ Embassy, je jeho problém s mozgovou obrnou. Samuel má 4 roky. Keď som ho porodila, Samuel bol normálny. Bolo to až po 9 dňoch, keď sme si všimli, že má žltačku. Doktori si to pri pôrode nevšimli a tak nás prepustili z nemocnice. Preto sme sa museli vrátiť z domu do nemocnice, aby vyliečili túto chorobu. Strávili sme tam 2 týždne a po vyliečení žltačky to vyzeralo tak, že všetko je v poriadku. Prepustili nás z nemocnice a vrátili sme sa domov. Ako rástol, všetko bolo v poriadku, až dovtedy, kým nedosiahol vek 1 roku a 5 mesiacov. Vtedy sme si na ňom všimli postupné zmeny a museli sme ho vziať do nemocnice. Tam s ním doktori urobili niekoľko testov. Po týchto testoch mu nasadili lieky a vyzeralo to, že jeho stav sa zhoršuje. Stále sme mu dávali lieky, ale nič nepomohlo. Nevie sa hrať s inými deťmi, je nepokojný a nemôže chodiť. Chcem, aby Samuel chodil. Chcem, aby bol ako iné deti. Chcem, aby Samuel chodil do školy. Nemôže stáť, nemôže chodiť a jeho mama ho musí nosiť na svojom chrbte. Samuelov príbeh pokračuje. Teraz v uzdravujúcej škole. Toto je deň, na ktorý Samuelova mama čakala. Prišla dnu, nesúc ho ako obyčajne v náručí a našla si miesto v uzdravujúcej miestnosti. Je tu zhromaždených veľa ľudí s očakávaním v srdci. Očakávam, že Boh uzdraví dnes môjho syna a viem, že to dnes urobí a že si použije pastora Chrisa. Sála bola plná očakávania na pastora Chrisa. A tu práve prichádza. A pri jeho príchode sa vnímateľne mení celá atmosféra v sále. Tu vidíme Samovú mamu, modliacu sa z hĺbky duše k Bohu. Dnes je jej osudový deň. Dnes je osudový deň pre Sama. Ona vie, že neodídu rovnakí, ako prišli. Boží muž si ju obzerá so súcitom v očiach. Každý, kto je tu dnes prítomný, vie, že bude svedkom zásahu Božej ruky do životov mnohých. Nikto neodíde rovnaký. Všetci budú uzdravení, pretože vedia, že prišli na miesto, kde je prítomný Boh, aby robil zázraky. Boží muž prechádza halou, obzerajúc si tých, čo tu sedia. Vie, že hoci sem prišli s rozličnými chorobami, odídu s novou piesňou v srdci, oslavujúc a ďakujúc Bohu za jeho milosrdenstvo, láskavosť a jeho milosť. Môžeme pozorovať očakávanie na tvárach prítomných. Hľadia naliehavo na pastora
Zhliadajú k nebu, ďakujúc Bohu, že sú na správnom mieste, v uzdravujúcej škole Christ Embassy, na mieste, kde sa menia ľudské osudy. A tu je pani Joyce Haruna, ktorá sa stále modlí. A môžete vidieť, že Božia moc, prítomná v sále, sa jej už začala dotýkať. Boží muž už začal slúžiť niektorým a ľudia začínajú byť premohnutí Božím duchom. Prijímajú svoje uzdravenie a padajú pod Božou mocou. Teraz sa Boží muž postavil pred pani Haruna a žiadajú, aby zobrala svoje dieťa. V mene Ježiš, hovorí pastor. Žena, keď som stál vzadu, videl som, že Božia moc sa už dotkla tvojho syna. Práve teraz sa Boží muž chystá vložiť ďalšiu dávku Božej moci do chlapcovho tela. A pozrite na to, len jedno dýchnutie, ako na ňu fúkol. Obaja, matka aj syn, sú pod Božou mocou. Potom pastor požiadal, aby zdvihli Samuela. Zdvihnite chlapca. Aby pomohli Samovi na nohy, dáva inštrukcie svojim pomocníkom, aby sama postavili na zem. Zdvihnite tú ženu. Chlapec je uzdravený. Pastor práve vyhlásil, že Božia moc vošla do chlapcovho tela a je uzdravený. Zdvihni ho. Zdvihni svojho syna. Je uzdravený. Nechaj ho, nech chodí. Sme svedkami zázraku. Vidíme, ako Samovi pomáhajú na nohy. Je uzdravený, hovorí pastor. Nikdy predtým nestal ani nechodil. Je to pre neho veľmi nezvyčajná skúsenosť. Pod Božou mocou je všetko možné. Teraz mu dávajú dole topánky, aby mal pocit voľnosti urobiť prvé kroky v živote. Je uzdravený, hovorí pastor. Je to úžasné, že? Pastor vyhlásil, že sám je uzdravený a skutočne Božia uzdravujúca moc už bola prenesená do jeho tela. A práve teraz môžeme pozorovať, ako Samové končatiny sú narovnávané a prijímajú silu. Je uzdravený. Božia uzdravujúca moc prechádza Samom aj teraz, keď leží na podlahe a koná svoje dielo. Boží muž sa usmieva. Nie je to úžasné? Je uzdravený, hovorí pastor. Ako sa volá? Samuel. Je uzdravený. Z tohto miesta odíde po vlastných, hovorí pastor. Samovi pomáhajú znova vstať. A pozrite na to. Stojí na vlastných nohách. Je to zázrak. Ešte to nikdy neurobil. On kráča. Pozrite na to. Sláva Bohu. Je to úžasné. Len na to pozrite. Videli sme ho ležať na zemi. Videli sme ho, ako sa nevedel postaviť na nohy. Ale Božia uzdravujúca moc už v nich bola prítomná. A všetci ľudia okolo, Boží služobníci, ktorí prišli, aby boli svedkami Božej moci, majú slzy v očiach. Je to úžasné. Aj keď očakávaš zázrak a potom sa naozaj stane, je to stále takmer neuveriteľné. Len Božia moc toto dokáže urobiť.
Počas 4 rokov od svojho narodenia tento chlapec nikdy nestál na svojich nohách a pozrite, priamo pred našimi očami sa postavil. Od svojho narodenia nikdy nechodil, hovorí pastor. Pozrite, on chodí, je to zázrak. Sláva Bohu. Lekárska veda mu nemohla pomôcť, lebo mozgová obrna je neliečiteľná. Ak ju dieťa má, tak je to na celý život. Ale pozrite na to, Božia moc koná tam, kde lekárska veda končí. Sláva Bohu, Boh je hodný oslavy. Tento chlapec nikdy nechodil, hovorí pastor. To, čo vidíte, sú slzy radosti. Sám nemôže veriť, čo sa deje. Nikdy predtým nepoužíval svoje nohy, aby chodil. A teraz chodí. Jeho mama je nadšená. Predtým povedala, že chce, aby bol ako iné deti. Rástol a žil normálny život. I hneď po. Pozrite na ňo, chodí, ako keby to robil celý život. Boží muž vyhlásil, že odíde zo sály po vlastných a my to práve teraz vidíme. Ďakujem Bohu, že dnes môže chodiť. Vďaka Bohu. Uzdravujúca škola. Nezáleží na stave, nezáleží na prípade, nezáleží ako dlho. Existuje miesto, kde sa nemožné stáva možným. Vítajte v uzdravujúcej škole, kde sa Božia zázraky robiaca moc dotýka mužov a žien z celého sveta. Ako učíme ľudí, ako prijať svoje uzdravenie, Božia moc pracuje úžasným spôsobom. A je tu jasanie znovu a znovu v uzdravujúcej škole Christ Embassy. Nasledujúci deň svedectvo pokračuje. Keď som ho priniesla do uzdravujúcej školy, sám ani nechodil, ani nerozprával, ale teraz aj chodí, aj rozpráva. Keď sa pastor za nás včera modlil, tak sa nás ani nedotkol. Keď prichádzal smerom ku mne, cítila som Božiu moc a môj syn bol uzdravený. Dokonca aj ja sama som bola uzdravená. Vyzerá to, ako keby niečo ťažké odišlo zo mňa. Ja som bola uzdravená tiež. Môj manžel bol uzdravený. Naša rodina bola obnovená. Manžel bol povýšený. Všetci sme šťastní. Sláva Bohu. To je zázrak. Čo lekári nemôžu urobiť, Boh urobil. Sláva Pánovi. Len sa pozrite na sama, ako kráča po vlastných nohách, ako by to robil po celý život. Videli sme ho, ako sa pokúšal stáť na nohách a teraz ho vidíme, ako na vlastných odchádza z miestnosti. Predtým a potom. O niekoľko týždňov neskôr Samuel Haruna kvôli mozgovej obrne chromý od narodenia, teraz uzdravený. Vidíte počty ľudí, ktorí sa rozhodli vydať svoj život Ježišovi Kristovi na evangelizáciách Reinharda Bonkeho v Afrike potom, ako boli svedkami nadprirodzených uzdravení spôsobených Božou mocou. $7,2 milióna ľudí spasených počas 5 mesiacov.
To je úžasné, Reinhard. To je neuveriteľné. Povedz mi niečo o mužovi, ktorého sme videli, keď si mu rozsekol reťaze na rukách. Tento muž, ktorého priviedli na naše zhromaždenie, bol už celé roky pometený a preto veľmi, veľmi násilný. Museli mu zviazať ruky reťazami, lebo zraňoval seba aj ľudí okolo seba, takže toto bol pre neho jediný spôsob, ako žiť medzi ľuďmi. Spomínam si na miesto v Biblii, kde je opisovaný pometený muž, ktorý bol tak násilný, že ho museli držať zviazaného v reťaziach, presne ako tohto muža. Áno, jeho brat ho priviedol a povedal mu, Ježiš je tam. Pozrime sa, ako to dopadlo. Oslobodil ťa Ježiš? Áno, on ma oslobodil. Zdvihni ruky. Vidíte tie reťaze? Dajte mi kliešte na roztrihnutie. Rozsekávam tieto reťaze v mene Ježiš. Ste šťastní, ľudia v Adoe Kity. Žehnám ti v mene Ježiš. Biblické dni sú tu opäť, Reinhard. Áno, celkom ako Biblia hovorí. Na vašich zhromaždeniach si videl mnoho takýchto prípadov, že? Mnoho razy vidíme, ako pometení ľudia príjmú totálne, kompletné vyslobodenie. Napríklad spomeniem jeden prípad z Kene, kde bol úplne pometený človek, ktorý tam behal dokola nahý, bez akéhokoľvek oblečenia. A ako sa dav ľudí hrnul k štadiónu, kde sme mali naše zhromaždenie, tento pometený muž nasledoval zástup. Až skončil na štadióne v jeho zadnej časti. Nikdy predtým som tohoto človeka nevidel. A keď som začal kázať, zrazu Duch Svätý prehovoril ku mne a povedal, zlom každú kliatbu čarodejníctva. A tak som prerušil svoju kázeň a povedal som ľuďom, Duch Svätý mi povedal, aby som zlomil kliatbu čarodejníctva teraz. A tak teraz hovorím, v mene Ježiš Kristus lámem každú kliatbu čarodejníctva teraz. V tom momente triažka prebehla telom toho človeka. Čo sa to s ním stalo? Niečo tým mužom zatriaslo. A zrazu sa rozhliadol okolo seba a začal sa pýtať, čo sa to tu deje a kde to som. A potom pozrel na seba a spýtal sa, prečo som nahý. Organizátori si uvedomili, že tento muž je opäť pri zmysloch. A tak ho zobrali k malému potoku, ktorý tiekol pri štadióne a umyli ho. Jeho vlasy boli zlepené, lebo celé roky sa vôbec neumýval. Bol úplne pometený. A potom mi poslali odkaz, že je tu nahý muž, ktorý bol úplne pometený. A teraz je znovu pri zmysloch, úplne uzdravený. Keď som to počul, povedal som mojim ľuďom, choďte do najbližšieho obchodu a oblečte ho od hlavy po petu. Ja to zaplatím. Nasledujúci deň sme tam spolu stáli na pódiu a všetci sme plakali, keď povedal, Ježiš ma oslobodil. Povedal, v ten jeden okamžik 1000 démonov odišlo zo mňa. Ježiš ma oslobodil. Toto je Ježiš, ktorému slúžime. On má moc nad všetkou silou nepriateľa. Chcem vám povedať, že viem o mužovi, ktorý prišiel na Reinhardové zhromaždenie a bol nemý. Nemohol hovoriť a Boh otvoril jeho ústa. Reinhard, cítim Božiu moc len tým, že počúvam o týchto veciach, čo sa udiali. Je to úžasné. Povedz mi niečo o mužovi, ktorého uvidíme. Tento mladý muž mi povedal, že bol len 3 dni pred záverečnými skúškami na univerzite. Študoval masmediálnu komunikáciu na veľmi uznávanej univerzite, keď mal nehodu a po prebratí sa zo 48-hodinovej kómy zistil, že nie je schopný povedať ani slovo. Preto sa chcel zabiť, lebo si povedal, že nemôže žiť takýto život. Jedno mladé dievča sa začalo starať o neho, varila mu,
A on povedal, že okrem nej sa vôbec nikto o neho nezaujímal. To bolo v roku 1996. Potom podstúpil mozgovú operáciu, pokúšali sa operovať vo vnútri mozgu, aby bol znovu schopný hýbať ústami. Veľmi riskantná operácia. Ale chirurgovia to nedokázali napraviť a tak ho nechali v stave, v akom bol. A potom počul, Bonke sa chystá prísť do Makurty. To ho vyburcovalo, lebo už počul o zázrakoch, čo sa pri nás dejú, a povedal si, musím tam ísť, lebo keď sa Bonke modlí v mene Ježiš, dejú sa zázraky. A tak prišiel. Prvé dni sa snažil s nami komunikovať a môj osobný asistent sa s ním stretával, keď nám vždy dával nejaké popísané papiere. My sme ho veľmi dobre poznali. Nemohol povedať ani jediné slovíčko a celé mesto Makurty ho poznal. A tak tu bol. Prvé dni sa nič nestalo, podľa neho. A potom, ako sám povedal, keď som sa začal modliť, v mene Ježiš, nemé ústa, hovorte. A ako sám povedal, niečo sa v tú chvíľu prihodilo. Bol zrazený k zemi jasným svetlom. A niečo bolo odstránené z jeho mozgu. Veľká ťarcha bola odobratá z jeho mozgu. A zrazu potichučky zašepkal. Ježiš. Povedal, že to bolo tak príjemné a preto to zašepkal znovu. A tak po prvý raz po 8 rokoch, ako on sám povedal, počul seba samého hovoriť. Najprv veľmi slabúčko, ale postupne hlasnejšie a hlasnejšie. Ježiš, Ježiš, Ježiš. Keď prišiel na pódium a ja som ho vyzval, aby hovoril, mal ešte stále veľmi slabý hlas. Veľmi tichý hlas. Keď som sa však nedávno vrátil do Nigérie, povedali mi, že tento muž je senzáciou v celej oblasti. Každá cirkev ho pozýva a chce počuť jeho príbeh, lebo všetci ho poznali. Vieš, čo je úžasné, Reinhard? Ľudia boli vzkriesení z mŕtvych na vašich zhromaždeniach. Slepí vidia. Uvidíte ženu slepú od narodenia, ktorá bola uzdravená. Nemí hovoria. To je úžasné. Ja som videl to isté na vašich zhromaždeniach. Práve preto som z toho viac úžasnutý než ktokoľvek iný. A určite aj ty, keď vidíme tieto zázraky. A my sa tešíme, lebo vieme, že toto robí náš Pán, nie my. Pozrime si teraz tieto úžasné zázraky z Nigérie. A radujte sa a verte, že Boh sa vás dnes dotkne. Vieš, čo mi tento muž povedal, keď som ho stretol po jeho uzdravení? Povedal, zatiaľ ešte stále žijem na tekutej strave. Spýtal som sa ho, prečo? Odpovedal, moja čelusť nepracovala 8 rokov a tieto svaly teraz potrebujú zosilnieť. Nikdy sme nemysleli, že uvidíme takéto veci, také úžasné a mocné zázraky. Tak si teda pozrime Božiu moc z Nigérie. Tu vidíme mocný zázrak. Boh ma oslobodil z nemoty po 8 rokoch. Niekedy v roku 1996 som mal nehodu. Pozrite na tohto mladého muža. Pred 4 týždňami som robil evangelizačnú kampaň v Makurty. Keď prišiel Bonke, ponáhal som sa 18. do Makurty, lebo kampaň začínala 19. A keď som zakričal, v mene Ježiš, hluché uši otvorte sa a nemé ústa hovorte. Stal sa veľký zázrak. To svetlo bolo veľmi mocné a znovu som pocítil dotyk na svojej hlave, ktorý mi vtedy odstránil niečo z mojej hlavy a tá bola zrazu o polovicu ľahšia, ako zvykla byť. Vedel som, že niečo sa deje v mojom živote. V čom bol jeho problém? Mal nehodu. Začal som skúšať zavolať meno Ježiš. Najprv som to skúsil len v hlave
a zrazu sa mi dali otvoriť ústa a mohol som volať Ježiš. Počul som, ako moje ústa volali meno Ježiš. Bolo to zvláštne, niečo, čo som nerobil už 8 rokov. Boh sa ma reálne dotkol. Pán urobil niečo úžasné v mojom srdci, v mojom živote, v mojom vnútri, takže do konca života nezabudnem, čo Boh pre mňa urobil. Samozrejme, ako by mohol zabudnúť? Je tu aj žena, slepá od narodenia, ktorá bola uzdravená. Priviedli ju na naše zhromaždenie a zrazu sa jej otvorili oči. Začala sa obzerať okolo seba, rozprávať s ľuďmi a začala opisovať veci, ktoré predtým nemohla vidieť. Pozrime si znovu moc Božiu, ako bola táto žena uzdravená. Narodila sa slepá a teraz vidí perfektne. Vidíte ma? Som malý muž alebo veľký muž? Hovorí, že ste vysoký. Nasleduj ma. Toto je mocný zázrak. Ježiš je v Makordii. Marlene Cripps bola od narodenia ochromená kvôli mozgovej obrne. Najlepší lekári z celej krajiny ju označili ako beznádejný prípad a chceli ju poslať do sanatória, aby tam dožila do konca života. V tomto štádiu sa Marlene rozhodla, že sa zariadi po svojom. Vo veku, keď iné deti vychutnávajú detské radovánky, Marlene Cripps musela čeliť krutým mukám. Pri narodení mala 1 kilogram a po prekonaní mozgovej obrny zostala chromá. V škole to nebolo ľahké. Nemohla som sa zapojiť do žiadnej hry a len som sa dívala na ostatných, ako sa hrajú. Toto však nebola jediná tragédia jej života. Keď mala 1 rok, obaja rodičia zomreli pri motocyklovej havárii a vychovávali ju najskôr prarodičia a neskôr pestúni. Keď mala 12 rokov, dostala sa do kresťanského detského tábora a tam odovzdala život Bohu. Vtedy som si myslela, že keďže má mozgovú obrnu, je to preto, lebo Boh ma s ňou stvoril. Netušila som, že On chce ľudí uzdraviť. Roky dospievania prežila v častých krčoch spôsobených operáciou svalov. Krče boli niekedy tak silné, že jej ošetrovatelia skončili so zlomenými kostiami. Po jednom takomto záchvate Marlene zostala takmer úplne chromá. Jej zrak spolu s celkovým zdravotným stavom sa rapídne zhoršoval. Ako posledné riešenie ju v roku 1980 previezli z jej domu v Missouri do jednej z najlepších svetových kliník v Rochesteri, štát Minnesota. Lekárska správa vyzerala takto. Január 81. Krčovitosť sa neustále zhoršuje. Február. Stále nemôže pohnúť ani jednou končatinou. Marec. Nedokáže uvedomele pohnúť prstami. Je tu už viac ako 2 mesiace, financie na jej pobyt sú už prakticky vyčerpané. Apríl 81. Pacientka bude prepustená do 2 týždňov bez akéhokoľvek podstatného zlepšenia. Bude prepustená do sanatória v Missouri. Možnosť prevezenia do sanatória vyvolalo v Marlene najväčšiu hrôzu. Najlepšie, ako som vedela povedať, som povedala: Bože, zastav to. Inými slovami, dostaň ma odtiaľto. Ale nestalo sa tak. Bola som však obklopená jeho láskou a prítomnosťou a bolo to veľmi, veľmi vrúcne. Boh mi ukázal víziu, že budem uzdravená. Marlene naliehala na Boha, ale potom urobila, čo jej ukázal. Ráno prinútila sestričku priniesť zlaté stránky.
Ako som listovala zoznamom cirkvi, zrazu mi názov a adresa jednej cirkvi zažiarili zo stránky. Začala sa ma vypytovať, či veríme v uzdravenie, či sa modlíme za chorých a keď som jej povedal, že áno, povedala, vy ste ten pravý, môžete prísť a pozrieť ma. Pomyslel som si, môžem prísť a pozrieť ťa. Scott Emerson bol veľmi skeptický, ale predsa prišiel do nemocnice v prúškovanej košeli. Marlene mu povedala, že on je presne ten muž, ktorého videla vo vízii modliť sa za ňu. Emerson ju potom vzal do svojej cirkvi. Musela byť priviazaná, pretože celé jej telo sa divoko triaslo. Emerson nikdy nezažil v ich cirkvi zázrak. Zhromaždili sa okolo mňa, aby sa modlili a pastor povedal, neviem, ako sa modliť. Potom jednoducho požiadal Boha, aby ma celú uzdravil od hlavy až po pety a spýtal sa ma, či sa môžem vo viere postaviť. Chcel by som, aby si sa vierou postavila. V momente, keď sa jej telo zdvihlo z kresla, začala cítiť, ako sila prúdi do jej vnútra. Chytila sa zadnej časti lavice a vyskočila. Moje nohy sa dotkli zeme a prvý raz v živote som pocítila zem pod nohami. Jej kolená a prsty boli otočené dovnútra k sebe, ale s každým krokom, ktorý urobila, sa začali vyrovnávať. A ako sa kolená a prsty vyrovnávali, jej nohy viac a viac silneli, urobila pár krokov sama a potom doslova začala behať okolo miestnosti. Marlenini lekári ju mohli prepustiť do jej domu v Missouri. Toto je výňatok z lekárskej správy. Vrátili ste sa do rehabilitačného centra na vlastných nohách, čo sme nikdy predtým nevideli. Keď som vás videl o pár týždňov, váš stav sa ešte zlepšil a všetky znaky predchádzajúcej abnormality zmizli. Dokážete perfektne chodiť a zrak sa zlepšil natoľko, že nepotrebujete okuliare. Sme všetci nadšení a šťastní z toho, ako sa vám vedie. Marlene žije už 15 rokov normálny život. Študuje na univerzite a cestuje po Spojených štátoch, aby rozprávala svoj výnimočný príbeh. Bola som v zúfalej situácii a okrem Ježiša Krista som sa už nemala na koho obrátiť. A tak tu som, uzdravená, normálna a nie je nič, čo robia normálni ľudia a ja by som to nemohla robiť. Vždy som veril v Božiu moc. Čítaval som v Biblii, ako napríklad Peter a Ján povedali chromému mužovi v mene Ježiš Kristus, vstaň a choď. A Biblia hovorí, že ten muž vyskočil, skákal a oslavoval Boha. My sme videli to isté. Nie pred 2000 rokmi, ale priamo pred našimi očami. Tento chlapec sa narodil hluchonemý a žije sám. On nie je sám. Boh je s ním a ja som s ním. Iste, Boh ho sem priviedol. Ale rozumiem, ako ste to mysleli. Nemá nikoho, kto by sa o ňoho staral. V mene Ježiš, vytvor ušné bubienky. Ty zlý duch hluchoty, v mene Ježiš, choď von z neho. Očakával to a preto to dostal, že? Duch nemoty, v mene Ježiš, von z neho. Prikazujem nemému a hluchému duchu, aby sa sem nikdy nevrátili. Baby. Love. Jesus. Yeah. I don't. Million. Baby. Love. Jesus. Isn't that wonderful? I love Jesus. This is the way it sounds. I love Jesus. Je to prvý raz v živote, čo počul a povedal meno Ježiš. Je teraz ako malé dieťa, musí sa naučiť rozprávať. Nie je tu nikto, kto pozná tohto mladíka. Sú tu tisíce ľudí, nikto ho nepozná.
Niekto, kto by mu pomohol. Well, God's gonna look. Boh sa o teba postará aj tak. Neboj sa, on sa určite postará. We know you got cheated. Viem, že si teraz získal sluch. Otoč sa, aby ľudia videli tvoj krásny úsmev. Toto urobil Ježíš. Táto 67-ročná žena pred rokom kvôli chorobe stratila čuch a chuť. V mene Ježiš, ty zlý duch, choď von. Prikazujem chuti, aby sa vrátila. V mene Ježiš prikazujem chuti a čuchu, vráť sa. A tuto je. Voňajte. Cítite vôňu? Áno. A teraz niečo na ochutnanie. Ochutnajte to. Dobre, že? Áno. Tešíte sa z toho? Áno, ďakujem. Otočte sa a povedzte to ľuďom. Ďakujem Bohu, že mi pomohol. Boh obnovil moju chuť a rovnako aj čuch. Zoberte si zvyšok a tešte sa z toho. Mám rád, keď sa ľudia tešia zo svojho zázraku. A vy? Veríte v zázraky? Áno, verím. Nikdy v živote ste nemali pocit chuti? Nie, nikdy. Ani čuch? Nie. Diabol vás okradol od narodenia. Viem. Väčšina ľudí tento dar dostane pri narodení, ale Boh je milostivý a teraz vám ide vrátiť tento dar po tých všetkých rokoch. Vďaka Ježiš. Veríte tomu? Áno, verím. V mene Ježiš. Ty zlý duch, chod z nej von. Ako služobník živého Boha prikazujem čuchu, aby sa vrátil teraz. Tuto máte, vyskúšajte to. Je to v poriadku? Áno, je. Ty zlý duch, čo si ju okradol od narodenia, v mene Ježiš, choď von! Prikazujem chuti, aby sa teraz vrátila. Ochutnajte tento kúsok. Wow, it's nice. To je dobré. Pozerajte sa na ženu, ktorá nikdy v živote nepoznala, čo to je chuť, ani čo to je čuch. To ukazuje, že našich 5 zmyslov sú úžasné dary od Boha. Obráťte sa, vráťte sa naspäť a užívajte si, čo ste dostali. Nech vám chutí. Každé ráno sa tešte z raňajok. Som taká šťastná. Otočte sa a povedzte, čo sa stalo. Máte čuch a chuť? Povedzte to. Som šťastná, lebo som zdravá a teraz mám chuť aj čuch. Vďaka Ježiš. Aký úžasný dar je sluch, tak vzácny pre ľudské telo. Pane, dnes ťa uctievame so všetkou pokorou. V mene Ježiš. V mene Ježiš. Obnov ušné bubienky. Vytvor ušné bubienky. Ty zlý duch hluchoty. V mene Ježiš. Choď von! Počuješ to? Počuješ to? To je hluk. Musíš tým zatriasť. Počuješ to? Počuješ to? Teraz to urob. Veľa razy nevedia, či počujú oboma ušami, až kým nezavriem to druhé ucho. Duch nemoty, ktorý si ho okrádal celý život. Choď von! Von! V mene Ježiš prikazujem nemému a hluchému duchu, aby sa už nikdy nevrátili. Povedz, baby. Toto sú prvé slová v živote tohto človeka, ktoré počul a povedal, lebo sa narodil hluchonemý. Hey! Man! Love Jesus.
Pozrite si príbeh ženy, ktorá po 8 rokoch strávených na lôžku a 2 neúspešných operáciách srdca bola prinesená do uzdravujúcej školy Christ Embassy v Nigérii ako posledné nádeje na normálny život. Kvôli chorobe nemôže chodiť a musia ju všade priniesť. My name Volám sa Chineu Nabuaze. Mám 32 rokov a moje problémy začali, keď som mala 24 rokov. Jedného rána som sa zobudila a zistila som, že môj pravý členok napuchol. Ukázala som ho manželovi a ten ma zobral do nemocnice. Tam mi dali nejaké lieky, ale po týždni už som mala napuchnuté oba členky. Po sérii testov, ktoré lekári urobili, mi bolo povedané, že je to spôsobené chorým srdcom. Reumatická choroba srdca je následkom reumatickej horúčky spôsobenej neliečeným zápalom hrdla. Môže zapríčiniť poškodenie srdcových chlopní, takže sa správne nezatvárajú alebo málo otvárajú. Keď sa chlopňa správne neuzavrie, krv začne tiecť naspäť. Keď sa dostatočne neotvorí, srdce musí vynaložiť väčšiu silu na pretlačenie krvi cez zúžený otvor. Keď poškodenie srdca je trvalé, tak tento stav sa nazýva reumatická choroba srdca. Povedali mi, že moja choroba sa dá liečiť, ale 6 mesiacov strávených v nemocnici neprinieslo žiadne zlepšenie. Môj stav sa nezlepšil, ale dokonca zhoršil. Moje zdravie chátralo, takže manžel žiadal, aby ma prepustili z nemocnice a tak sa aj stalo. Manžel ma zobral domov. Doma ležím ako živá mŕtvola. Nemôžem nič robiť, nemôžem sa hýbať, nemôžem ani jesť. Ak by som niečo zjedla, tak to vyvrátim. Neskôr sa moji rodičia rozhodli, že niečo so mnou urobia a preto ma zobrali do špecializovanej nemocnice. Tak som išla do špecializovanej nemocnice, ale odtiaľ ma poslali do ďalšej nemocnice, kde som strávila ďalších 6 mesiacov bez akéhokoľvek zlepšenia. Môj stav sa stále viac a viac zhoršoval. Potom ma lekári poslali do ďalšej nemocnice. Keď som sa tam dostala, tak tamojší lekári vysvetlili mojim príbuzným, že ak nebudem okamžite operovaná, do 2 týždňov zomriem. Keď sa to môj brat a manžel dozvedeli, zachvátila ich panika. Lekári im povedali, že by mali priniesť veľkú sumu peňazí na zaplatenie operácie. Brat s manželom zohnali tieto peniaze a zaplatili nemocnici. Potom bola prevedená prvá operácia, ale bola neúspešná. Po nej sa môj zdravotný stav ešte zhoršil. V tom čase celé moje telo napuchlo a lekári povedali, že by som mohla zomrieť na srdcový infarkt. A moji príbuzní ma už začali oplakávať. Už ma oplakávali, hoci som ešte bola nažive.
Nik z nich nechcel podpísať súhlas na druhú operáciu. Keď ju napokon uskutočnili, v čase, keď som sa mala prebrať, som sa neprebrala. A doktor ma vyhlásil za mŕtvu. Bola to strašná skúsenosť. Ale Boh vypočul modlitby mojich príbuzných. Odvtedy sa nič nezmenilo. Môj život je jedno veľké trápenie. Kvôli môjmu stavu nemôžem mať dieťa, lebo lekári povedali, že ak sa pokúsim otehotnieť, tak by ma to mohlo stáť život. Okrem toho, vzhľadom na užívanie liekov, moja menštruácia zmizla. Teraz už len ležím doma a čakám. A neviem, čo mám robiť. Zozbierala som všetku odvahu, aby som prišla, pretože počas času, čo som ležala, som pozerávala pastora Chrisa v televízii. A tak som prišla sem v očakávaní, že tento Boží muž, ktorého Boh poslal, aby uzdravoval všetkých, ktorí sú sužovaní od diabla, bude použitý Bohom, aby ma natrvalo uzdravil. Už nechcem, aby tento môj stav ďalej pokračoval. Chcem, aby ma Boh natrvalo uzdravil. A ja som mohla dať dieťa svojmu manželovi, ktorý stál pri mne počas všetkých týchto rokov. Chcem, aby som mohla robiť prácu, ktorú som vyštudovala, lebo od skončenia školy som nebola schopná robiť nič. Vyštudovala som praktickú mikrobiológiu a pivovarníctvo. Chcem sa starať o svoju starnúcu matku a mojich bratov, pretože urobili pre mňa tak veľa. Ak by existovalo niečo, čo by mi pomohlo a dalo by sa to kúpiť za peniaze, zohnali by mi to. Ale všetci vieme, že tu môže pomôcť jedine Ježiš Kristus. Môj mladší brat zomrel kvôli mojej nemoci. Vracal sa zo zahraničia, kde ma chcel vziať. Keď ho prepadli, obrali o peniaze a zastrelili. Financie a podnikanie mojich bratov sú v ruinách kvôli obrovským sumám minutých na moju liečbu. Podnikanie môjho manžela je v troskách a pre moju chorobu musel skončiť s podnikaním. Jeho peniaze sú preč. Peniaze celej našej rodiny sú preč. Chcem, aby ma Boh uzdravil, pretože mám od Neho zasľúbenie večného života. To je túžba môjho srdca. A toto môže urobiť len zázrak, pretože Chinelu nemá nejakú inú nádej. Uzdravovacia škola Christ Embassy zasahuje celý svet s evanjeliom Pána Ježiša Krista a umožňuje ľuďom získať uzdravenie a zdravie pre ich telá, čo je súčasťou dobrej správy evanjelia Ježiša Krista.
Učíme, že uzdravovacia Božia moc sa dá prenášať a Ježiš je oslávený každým svedectvom z uzdravujúcej školy Christ Embassy. Toto je jej osudový deň. Pamätajte, že v tomto stave žije už 8 rokov. 8 rokov sklamania, 8 rokov finančného zrujnovania, 8 rokov tragédie. Jej brat zomrel, keď chcel pre ňu zohnať pomoc. A ona teraz túžobne očakáva. Môžete ju vidieť, ako sa modlí. Toto je kartička s opisom jej nemoci. 8 rokov reumatickej choroby srdca. Ak by ste sa pozreli na ňu bližšie, uvideli by ste jazvy na hrudi, dôkaz operácií, ktoré podstúpila. Doteraz bola 2-krát neúspešne operovaná. Skúsila všetko, čo sa dalo urobiť. Prečo plačete? Božia moc je tu veľmi silne prítomná. Takže vy plačete preto, lebo silne vnímate, že je tu prítomná Božia moc. Cítite ju? Cítite na sebe Božiu moc? Áno. Vďaka Ježiš. Ak na sebe cítite Božiu moc, znamená to, že Boh vás práve teraz uzdravuje. Vďaka ti, Ježiš. Uzdravenie pre vaše srdce. Uzdravenie pre vaše srdce. Vďaka ti, Pán Ježiš. Zhlboka sa nadýchnite. Vďaka ti, Ježiš. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nadýchujte sa a vydychujte. Tak rýchlo, ako je to možné. Vďaka Ježiš. Zhlboka sa pomaly nadýchnite a vydýchnite. Dobre? Vďaka ti, Ježiš. Nádych a výdych. Zhlboka vdychujte. Vďaka ti, Duch Svätý. Na celé jej telo. Na celé jej telo. Na celé jej telo. Vďaka Ježiš. Vďaka Ježiš. Nech Božia moc ňou prechádza. Môžete vidieť, ako pastor uvoľňuje Božiu uzdravujúcu moc do všetkých častí jej tela. Od nôh ďalej do celého tela. Pastor uvoľňuje Božiu uzdravujúcu moc. Toto je deň, na ktorý čakala. Toto je deň, na ktorý čakala. Vdychuj, vydychuj a vdychuj. Moc Božieho ducha. Uzdravujúca Božia moc. Uzdravená. Len pozorne sledujte. Môžete vidieť, ako na ňu zrazu prišiel pokoj. Usmieva sa. Cíti Božiu moc. Cíti Božiu moc. Usmieva sa. Haleluja. Ste uzdravená. Áno. Viete to? Áno. Viete to? Áno. Ako to viete? Ja to viem. Vstaňte. Pozrite na to. Ona vstáva. 8 rokov sklamania. Och, to je úžasné. Pozrite na ňu. Pozrite, ako behá. Pozrite, ako behá. Vráti sa domov po vlastných. Je prešťastná. Čo nemohla robiť 8 rokov. 8 rokov strávených na posteli.
Pozrite na ňu. 8 rokov sklamania. Jedno slovo od Boha. Na všetko stačil jeden dotyk Boží. Pozrite na ňu. Bola na nosidlách. Priniesli ju na nosidlách. Pozrite na ňu. Pani Chineu Mabudze. 32-ročná. 8 rokov upútaná na lôžko kvôli reumatickej chorobe srdca. Čo nejaký človek nemohol urobiť. Dokázal jeden Boží dotyk. Jeden Boží dotyk. Haleluja. Uzdravená z reumatickej choroby srdca. Nemohla som chodiť kvôli tomu, že som bola slabá. Kvôli problémom so srdcom. Nemohla som nič robiť. Ale teraz môžem skákať. Môžem behať. Môžem robiť všetko. Môžem robiť všetko. Sláva Pánovi, vďaka ti Ježiš. Boh ma uzdravil a ja som vďačná pastorovi Chrisovi. Je skutočne človekom, ktorého poslal Boh. Čo sa dnes stalo, je úžasné. V mojom živote sa stala neuveriteľná zmena. I hneď, ako ma priniesli na toto miesto, keď pastor vstúpil, celé moje telo sa začalo chvieť. Vtedy mi bolo jasné, že sa postavím na nohy a oslávim Boha. Keď pastor položil ruky na mňa, srdcový problém zmizol. Všetko zmizlo. Teraz môžem chodiť. Predtým som nemohla chodiť kvôli závratom, únave a slabosti. Teraz môžem robiť všetko, čo robia normálni zdraví ľudia. Sláva Bohu. Nasledujúci deň. Sláva Bohu. Včera som bola uzdravená z 2 vecí. Zápalu osrdcovníka a reumatickej choroby srdca. Počas posledných 8 rokov len Boh vie, cez koľko nemocníc som prešla a ako veľa peňazí som tam minula. Ale toto všetko je za mnou, pretože radosť z toho, čo sa včera stalo, to všetko zakryla. Keď som prišla na toto miesto, tak ma museli niesť. Prekonala som 2 srdcové operácie, ale v ničom mi nepomohli. Ale včera som zažila Boží dotyk, keď sa Boh dotkol môjho ducha. Sláva Bohu. Predtým som nemohla stáť tak, ako stojím teraz. Nemohla som sa takto zohnúť. Nemohla som sa takto zohnúť. Nemohla som behať, nemohla som skákať, ale teraz vám niečo ukážem. Uzdravená z reumatickej choroby srdca. Teraz môže behať, čo bolo predtým pre ňu nemožné. Je úplne uzdravená. Chineu, ktorá prekonala 2 neúspešné operácie srdca, je teraz zázračne uzdravená. Potom, čo prijala svoje uzdravenie v uzdravujúcej škole, navštívila lekárov pre overenie jej uzdravenia. A toto sú výsledky vyšetrení. Ľavá komora nie je ani zväčšená, ani nemá zhrbnutú stenu. Svalovina srdca má normálnu echogenitu a echotextúru. Nenašli sa žiadne regionálne abnormality pohybu stien srdca. Ľavá predsieň je normálna. Pravá komora a predsieň sú štrukturálne normálne. Nie je vidieť žiadne introkardiálne masy. V osrdcovníku sa nenachádza žiadna tekutina. Záverečné zhodnotenie, normálna anatómia a funkcia srdca. Chineu je zázračne uzdravená Božou úžasnou mocou. Boh premenil jej trápenie na smiech. 8 rokov sklamania skončilo v jeden deň. Na jej srdci nezostal ani náznak poškodenia. Tomu, ktorý je schopný urobiť omnoho viac, ako prosíme alebo rozumieme, na základe moci, ktorá pôsobí v nás, tomu buď sláva v cirkvi a v Kristovi Ježišovi po všetky pokolenia až na veky vekov.